Podpísali sme rezervačnú zmluvu na dom a tým pádom sme potrebovali byt predať v nejakom časovom horizonte. Takže naša najväčšia obava bola to, že to nestihneme. Nad predajom bez realitnej kancelárie sme chvíľku premýšľali, ale nakoľko nemáme skúsenosti s predajom, nemáme ani toľko času, realitná kancelária bola naša jasná voľba. V prvom rade sme sa stretli s realitnou kanceláriou Torea. Dohodli sme sa na nejakom ďalšom postupe, povedali sme si nejaké naše očakávania a zase zo strany realitnej kancelárie sme počuli, ako fungujú oni a čo môžeme v nasledujúcich dňoch čakať. Podpísali sme zmluvu, no a zhruba týždeň na to prebiehalo fotenie u nás na byte. Realitná kancelária zabezpečila, aby náš byt bol profesionálne nafotený. Tie fotky boli skutočne presvetlené, čisté, vizuálne pútavé a zároveň vlastne vypracovala veľmi dôkladný inzerát. Po zverejnení inzerátu sme mali veľký záujem o náš byt, čo nás milo prekvapilo. Realitná kancelária Torea navrhla takú stratégiu, nakoľko tých záujemcov bolo viac, že počkáme zo pár dní, kým sa nazbiera väčší počet a vlastne všetky obhliadky prebehli v jeden deň, čo bolo veľmi pohodlné pre nás. Vznikli z toho 4 záujemcovia. Všetci títo záujemcovia mali rovnaké možnosti financovania. Jeden z nich navrhol, že trošku zvýši cenu. Toto vlastne realitná kancelária Torea odkomunikovala s vyšším záujemcom a prebehlo také rokovanie ohľadom ceny, z ktorého vlastne nakoniec vyšiel rozhodujúci kupujúci. Realitná kancelária Torea to korektne odkomunikovala. Nás to dosť odľahčilo tým, že sme vlastne toto nemuseli riešiť my. Byt sa nepredal za cenu, ktorú sme očakávali, predal sa za o mnoho viac. Ak mám byť konkrétna, tak my sme očakávali zhruba o 30 až 40 tisíc menej, že dostaneme za našu nehnuteľnosť. Pri tom realitnej kancelárii sme zaplatili okolo 6,5 tisíca. To znamená, že stále sme v pluse okolo 30-35 tisíc. Takže to si myslím, že je nespochybniteľný benefit našej spolupráce s realitnou kanceláriou Torea. Odovzdanie bytu prebehlo jednoducho a hladko. Realitná kancelária pripravila odovzdávací protokol, ktorý sme len vlastne vypísali. Pomohla nám s prehlásením energií, čiže vlastne naša jediná starosť bola len prísť a odovzdať si nejaké základné informácie a kľúče a v dobrom sa rozísť. Byt sa podarilo predať podľa nášho názoru za veľmi krátky čas. Od prvého kontaktu s realitnou kanceláriou Torea až po podpis zmluvy prebehlo zhruba 2,5 mesiaca. To nám veľmi padlo vhod, pretože sme boli limitovaní rezervačnou zmluvou na kúpu ďalšej nehnuteľnosti. Predaj nehnuteľnosti by sme podľa mňa zvládli aj sami, ale presne rozdiel je v tom slovíčku, že či rovnako. Určite by sme nehnuteľnosť cenovo podhodnotili a nakoľko nás stlačil čas, takže by sme zobrali možno prvú možnú ponuku. Predaj bytu zahŕňa niekoľko oblastí. My ako predávajúci sme na to nemali know-how, nemali sme na to čas, takže myslím si, že by to bolo veľmi vyčerpávajúce a teda, ako som spomínala, cenovo nevýhodné pre nás. Spolupráca a komunikácia s realitnou kanceláriou Torea bola bezproblémová, na profesionálnej úrovni a môžem ich len odporúčiť.